Včera navštívila vilu Adrianova mama a bolo sa na čom zabávať. Najprv sme zažili zvítanie Adriana s maminou. Nemohla som si pomôcť, no pôsobilo to na mňa tak, ako by boli cudzí ľudia, ktorí sa práve zoznámili. Spôsob ich komunikácie vyzeral, ako keby chat komunikoval s chatom. Bolo šialené, ako sa mama podobala z Mercedes, čo nemyslím ako urážku. Vyzerala ako Mersina verzia o 20 rokov. Následne sa mamina vybrala za dievčatami s bombonierou v ruke. Myslela som, že už žiadna nezvýšila potom, čo ich rozdávali hladným srilanským deťom. No a tu nám bolo hneď jasné, kto sa začne svokre vtierať. Mercedes po zoznamovaní upaľovala upratať izbu. Strašne ma pobavila, keď povedala, že neporiadok ostal po Nele, ale hneď šla splachovať záchod. To, čo jej tam nechala, prekvapko na rozlúčku. Následne sa po hodine vrátila k Adrianovej mame so slovami, že bola na záchode. Medzičasom sa Miša snažila obchať svokre viete kam. A ja som mala chuť každú scénu s ňou pretáčať. On si všetkých získal. Všetci mali tak pozitívne ohlasy na ňo, že máme určite spraviť dobre, ak pochváliš výchovu syna. Muži zvyknú vyberať ženu podľa mamy. Akože áno, sme blondinky, máme svetlé oči, také dozelená. Ste úžasná a krásna. Ja už pokonúha Adriana. Ona je dôvod, prečo som rada, že tohtoročná rúža už končí. Tá jej pretvárka sa už nedá počúvať. Prednedávnom sa o nej vyjadrila aj na ty. Veľakrát, keď sa točilo, tak, alebo bol Adrian v prítomnosti, tak ona sa tak vystrela a všetko začala hovoriť strašne milúnko. Následne si mama sadla s každou babou a snažila sa ich navnímať a nacítiť. Mercedes prezradila, prečo má rada jej syna. Miša opäť stavila na kartu chudiatka a pred mamou vytiahla svoj zoznam traum, ktorý sme počuli iba 100-krát. Mamu to už tiež nebavilo počúvať. Sabina zaujala najlepšiu stratégiu a svokru čakala s pohárikom v ruke. Za odmenu sa dozvedela o Adrianovom hobby, sedením pod stromom. Následne nás zarezali v momente, keď Adrian oznámil Sabine, že ružu nedostane. Túto pekne vybudovanú zápletku však zničila samotná streamovacia služba na svojich sociálnych sieťach, keďže vypostovali príspevok Adriana s Mišou a Sabinou v ďalšej epizóde. Dúfajme, že sa poučia na budúci rok, pretože ukážky odhaľujúce ďalší dej epizód postujú na sociálne siete skôr, než dorazia na obrazovky telky. Daj mi vedieť do komentárov, ako si navnímal túto epizódu ty. Pre viac podobných videí ma nezabudni sledovať.